Dnes, milí snúbenci, oficiálne zverujete jeden druhému svoje najväčšie bohatstvo, svoju slobodu. Šťastie, nádeje pre ďalší život. Šťastie nehľadajme iba v materiálnom a finančnom dostatku, ale objavujme ho aj predovšetkým jeden v druhom a vo svojom rodinnom kruhu. V manželskom živote nie sú len také chvíle, ktoré trávime iba tanečným krokom. Naše prídu aj ťažké chvíle, životné prekážky a úzly, ktoré treba však trpezlivo rozväzovať. I've got sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May. I guess you'd say what can make me. Vážení snúbenci, vážení svadobní hostia. V živote človeka je málo takých milých a vzácnych okamihov, ako je chvíľa, keď sa dvaja ľudia rozhodnú vstúpiť na spoločnú cestu životom. Nastala chvíľa, ktorú ste, vážení snúbenci, prežívali vo svojich predstavách a vo svojich snoch. To všetko, čo ste prekonali, vás priviedlo sem, aby sme sa stali svedkami vášho spečatenia lásky v podobe
manželského zväzku. Mnohé krásne slová boli už napísané i povedané na tému najkrajšieho ľudského citu na lásku. Aj náš veľký slovenský básnik Pavol Orsák Hviezdoslav v jednej zo svojich básní napísal: Láska je strom, do srdca pôdy, hlboko a mocne vrastený. Ja som presvedčený o tom, že je to práve tento váš vzájomný vzťah, vaša vzájomná láska, ktorá rozhodla o tom, že vy dvaja stojíte dnes pred tak významným krokom vo svojom živote, pred uzavretím manželstva. Želám vám predovšetkým to, aby vás vaša vzájomná láska ako zlatá nekonečná niť sprevádzala celým vašim životom. Aby bola podľa básnikových slov ako strom do pôdy obidvoch vašich srdc trvalo i mocne vrastená. V manželskom zväzku možno nájsť mnoho šťastných chvíľ, ktorých silu i pôvab ešte umocní vzájomné porozumenie, dôvera, úcta a spoločná práca. Všetky vaše úsilia budú smerovať k vytvoreniu najkrajšieho kúta na svete, vášho spoločného domova. Vážte si jeden druhého, čím viac dobra, krásy a lásky budete pestovať vo vašich srdciach, tým bude váš manželský zväzok pevnejší, tým bude váš život radosnejší a spokojnejší. Aj v tomto sa javí umenie žiť. Aj to predstavuje pravú lásku. Ani jeden človek nie je bez chýb, no aj chyby a nedorozumenia sa dajú odstrániť dobrou vôľou, vzájomným porozumením a ľudskosťou. Dávajte vašej láske priestor. Dávajte si vzájomne zo svojho chleba, ale nie ste vždy len z toho istého krajca. Radujte sa spolu, ale doprajte jeden druhému, aby bol sám sebou. Stojte pri sebe, ale nie príliš blízko, aby nikto z vás nebol v tieni toho druhého. Milujte sa navzájom, ale nerobte si z lásky putá. Nech je vaša láska morom, vlniacim sa medzi brehmi vašich duší. Snažte sa obidvaja spoločne usporiadať si svoj manželský život tak, aby ste si aj po mnohých rokoch, keď vám obelejú vlasy, mohli povedať, že toto vaše dnešné rozhodnutie bolo správne a že sa vám splnili všetky tie predsavzatia, ktoré o svojom manželstve v túto chvíľu máte vo svojich mysliach a srdciach. A teraz pristúpime k zákonitému uzavretiu manželstva. Vážení snúbenci, po dôkladnom uvážení zásad rodinného práva a žiadosti o uzavretie manželstva ste súhlasne vyhlásili, že vám nie sú známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obidvaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav a že po uzavretí manželstva budete používať spoločné priezvisko Lipták-Liptáková. Keďže náležitosti a predpoklady na uzavretie manželstva sú týmto splnené, vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva máte prejaviť verejne, slávnostným spôsobom, v prítomnosti dvoch svedkov. Preto sa pýtam vás, ženích, či sú vám dobre známe práva a povinnosti vyplývajúce z manželského zväzku a či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tú prítomnou nevestou Nikolou Jánošovou. Áno. Otázka? Čo má hovoriť teraz? Áno. Tak áno. Áno s bodkou. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta, Nikola Jánošová, či sú vám dobre známe práva a povinnosti vyplývajúce z manželského zväzku a či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tu prítomným ženíkom Pavlom Liptákom. Áno. Dobre, ďakujem pekne. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Na pamiatku dnešného dňa vás poprosím, aby ste si vymenili snubné prstene a aby ste ich význam prečatili prvým manželským boskom. Vietor zafúkal do plachy, cez búrky moria som ťa našiel, od výšok z nebies až po pády. Vážení novomanželia,
Pavol a Nikola. Želám vám, aby vaše manželstvo bolo vždy plné šťastia a jasu. Aby obstálo vo všetkých životných skúškach, ktoré vás čakajú. Chránte si lásku a úctu, ktorú dnes vnímate na každom kroku po celé manželstvo, pretože tieto dve vlastnosti vám budú pomáhať prekonávať ťažkosti, a niekedy aj bolesti, ktoré málo ktoré manželstvo obíde. Buďte oporou jeden druhému, nielen v radostných chvíľach, ale hlavne vo chvíľach, keď jeden z vás už nebude vládať. Nezabudnite na dnešný sľub vernosti, na sľub, že pri sebe vytrváte v dobrom i v zlom. Kráčajte po ceste života tak, že raz, keď budete stáť na jej konci, s čistým svedomím sa pozriete nazad a poviete: krásna to bola cesta. Spoločne sme prekonali prekážky, náš život bol hodný dvoch milujúcich sa partnerov. V prvom rade, dámy a páni, my vás tu vítame všetkých v týchto krásnych priestoroch a v prvom rade ďakujeme našim novomanželom Nika a Pali, že tu môžeme byť s vami. Hej. Takže obrovský potlesk pre nich. Na našich novomanželov, na vás, na všetkých, na tento krásny večer. V prvom rade úplne, že tento úvod by som chcel venovať rodičom Niky a Paliho a za to, že nám na svet priviedli takých skvelých ľudí, kamarátov, príbuzných, kolegov a že sú to proste takí skvelí ľudia a chcem, aby sme teraz ich rodičom všetci zatlieskali. Poprosím o veľký potlesk. Keď ma Nika a Pali požiadali, že aby som niečo povedal, tak som rozmýšľal, že na čo je takýto príhovor vlastne. A ja som sa tým ale že vážne zamyslel a uvedomil som si, že to sú akoby priania. To sú priania do ich spoločného života, to sú priania pre ich obidvoch. A potom som si uvedomil, že tie priania sú extrémne silné, lebo vlastne to je to, ako formujeme svoje životy a ako formujeme svet, ktorý zažívame. Že vždy najskôr príde nejaká myšlienka, nejaké želanie, potom to sa nejako sformuluje do nejakých slov a potom na základe toho konáme a tak vytvárame svoj svet, svoj život. A práve preto by som chcel, že aby sme teraz všetci zaželali Nike a Palimu to úplne, že najkrajšie, čo si dokážeme predstaviť. A aby to nebolo, že ja im niečo želám, ale aby sme sa všetci toho aktívne zúčastnili, že skúste si predstaviť úplne najkrajšie, čo si viete predstaviť a nenechajte si obmedzenia. Predstavme si proste nekonečno lásky, ktorá nemá začiatok a koniec. Predstavme si oceány radosti
a snažte sa si to predstaviť a že im to posielate teraz, aby ich život vyšiel, aby sa im splnilo všetko, čo si želajú, aby mali proste skvelé a krásne deti, aby mali veľa peňazí, aby boli šťastní a spokojní v živote. Skúste si úplne, že túto predstavu maximálne vyhajpovať. Predstavujte si to, posielajte im túto lásku, energiu, radosť. Zvýšte to teraz ešte o 1000%. A teraz im všetci zatlieskajme a pripíme si. Na zdravie! Kto je tu najväčší hovorca za vás, jak ste boli? Šimon, začni. Nie, to ja strašne sa nejak Pohode. vtopím tejto úlohy. Aby ťa technológie moc neovplyvnili a venovať sa deťom. No, aby nebolo veľa zlosti hlavne a aby sa mali radi stále, aby si rozumeli a aby sa rozprávali. Ja hlavne radosť do života, lásku a nech sú spolu spokojní, šťastní a cestujú, venujú sa deťom. Ja len, že nech sú jeden pre druhého úplne opornou skalou a nech sa majú radi do konca života. No jasné, tak akože nech sa podporujú a hlavne nech Paolo počúva Niku. To bude podľa mňa akože klinec úrazu. Ja vám prajem, aby ste sa neustále spoznávali, aby ste mali veľa večerov, kedy iba tak sedíte, rozprávate sa a to je treba. Rozprávať sa a počúvať sa. Palino, nezabudni, život je plný krásnych chutí a ty to dobre vieš. Dáme jednu bosacku na to, paráda. Aby sa pozerali rovnakými očami a hlavne, aby sa pozerali jedným smerom. Bral by som im hodne zdravia, to je prvorade. Klasika. Zdravie. S tým príde asi aj šťastie, ale aby boli spokojní, aby si rozumeli. A keď prídu prekážky, čo prídu, bez prekážok to nebude, aby ich s ľahkosťou prekonali. Ale ja vidím na nich, že oni vyhrali bonus, majú jackpot, majú rovnaké záujmy, to ich priťahuje. A ja verím, že toto ich udrží pokope a to ich bude robiť šťastnými. No, ťažko po toľkých slov niečo ešte dodať, ale určite, aby sa navzájom tolerovali, aby sa mali radi, aby si vedeli odpúšťať, aby si aj svoje chyby, ktoré má každý, aby si ich vedeli tolerovať a aby sa znášali. No a hlavne, aby sa ľúbili. No a potom aby rodinka prišla. Tak. Ja mám rada rozprávky, takže život ako z rozprávky. Bezproblémový, nech sa ľúbia, nech to dlho trvá, neskončí. Nech sa ľúbia, až kým aj Niky nezošedivie. Fú, tie krásne vodivé vlasy. Tak čo vám prajem? Prajem vám veľa šťastných rokov a že nech ste spolu, idem tuto spolu, nie som sama, že nech ste spolu až do smrti, nech to spolu vydržíte, lebo ste spolu super a nech vám život prinesie veľa zaujímavých situácií, ktoré vám prinesú šťastie do života. Láska. Nie je len slovo. Láska sú činy. Milujte sa! Na prvú šupu dobre, ne? Máme opakovať. Milujeme vás, milujte sa. Láska je nekonečná. Never ending. Dobre, to už to je. Áno, že to tie poháre to predsa. Cink. Janky by popriali veľa cestovania do teplých krajín, do exotiky a veľa blízkosti. Ja by som popriala, aby tu boli stále jeden pre druhého, tak ako my dve. A veľa vášne v manželstve. Ja by som im popriala veľa pretancovaných chvíľ, aby si boli jeden pre druhého oporou. Ja by som im popriala, aby poslúchali jeden druhého, aby sa vzájomne tolerovali a aby ste si užívali ten spoločný čas.
Ja by som vám chcela popriať, aby ste boli stále takí jašiví, aby ste mali zmysluplné rozhovory, aby vám to fungovalo ako doteraz. Ja všetko toto plus 1 a okrem toho a okrem zmysluplných rozhovorov kľudne aj tie také vaše nezmysluplné a veľa zmyslu pre humor a vaše zábavičky a ako Ivka povedala nedávno, ľahkosti bytia. A ja by som tu bazálku a tymián dopriala. Oni vedia. Áno. Nech je váš život ako fotka. Farebná a večná. Dobre, všetko. Takže prajem vám, aby ste boli šťastní, aby ste sa ľúbili, aby ste si jeden druhého vážili a aby ste mali v sebe oporu. Prajem vám, aby ste zažili aj problémy, ale len také malé, lebo to vzťah posilní, viac sa spoznáte a budete si tie krásne časy vážiť oveľa viac. Prajem vám veľa detí, lebo to je to najkrajšie možné spečatenie lásky. A ľúbte sa, dobrom aj zlom. Všetko dobré. Ja by som im zažila z celého srdca nekonečnú lásku, krásny spoločný život, hlavne dlhý a ak sa podarí, ak vám povedá, veľa detí a radosti do života. Veľa lásky, veľa spokojností, veľa neskutočných zážitkov a veľa zdravia a veľa zdravého a dlhého života. Vždy, keď sa budete hádať, dajte si radšej pusu. Podpisujem. It's gonna be
smutná doma sedět. Čo sa stane v keremku, te o tom vede. Že se vy ma od malička vychovali. Vám tatíčko, líba mlíčka. Vám tatíčko, líba mlíčka. Hej, biela, muska biela, po Dunajku plýva. Hej, po Dunajku plýva. Ze švárnej panenky. Hej, ze švárnej panenky, pekná žena býva. Hej, pekná žena býva. Široká, široká, nevesta vás volá, že vám čosi pošušká. Aby ste jej vzali jej vieneček z hlavy, jej vieneček zelený.
Nebudeš už na mej hlave nosený. A to všetko prešuhajka švárneho. Nebolo mu v celém svete rovného. Ešte sa vás, mamičko, pýtať mám. Dlho li ja ešte s vami bývať mám. Dolu, dolu, môj vieneček zelený. Nebudeš už na mej hlave nosený. A náš muzikár nám zahrá niečo do kolečka. No nebude to len tak. Ty, mladá nevestička, ak chceš mať tieto peniaze, alebo ak chceš tieto peniaze mať, musíš ženícha aspoň 10-krát poboskať. Tak poďme na to. Počítam, ja počítam. 1, 2, 3. O, počkajte. 1, 2, 3. Tak 2 bolo povedané, že 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90 milión. Viviré en tu recuerdo como un simple aguacero de estrellitas y duendes. Vagaré por tu vientre mordiendo cada ilusión. Vivirás en mis sueños como tinta indeleble, como mancha de acero. No se olvida el idioma cuando dos hacen amor. Me tosté tus mejillas como el sol en la tarde. Se descarga mi cuerpo y no vivo un segundo para decirte que sin ti muero. Me quedé en tus pupilas, mi bien, ya no cierro los ojos. Me tiré a lo más hondo y me ahogo en los mares de tu partida, de tu partida. Ťažko sa mi na papiere vyjadrujú všetky pocity a myšlienky. Je ich tak veľa. Som nesmierne rád, že toľko rokov kamarátstva sa pretavilo do toho, čo máme dnes medzi sebou, láska. Hovorí sa, muži dúfajú, že sa ich žena počas vzťahu nezmení a ženy dúfajú, že sa im muža podarí zmeniť. Tebe sa so mňa darí robiť lepšie človeka a nie tým, že by si niečo vyžadovala, práve naopak. Sám sa snažím byť pre teba čo najlepším mužom, pretože to zaslúžiš. Zaslúžiš si to za to, aká si, láskavá, starostlivá a za to, ako vieš z chladnej miestnosti spraviť domov. A ja sa už neviem dočkať, kedy v našom spoločnom domove budeme mať vlastnú rodinu a krásny spoločný život. Ďakujem a ľúbim ťa.
PS, do piče mi strašná zima. Bolo krásne. Pali, húbka moja. Kto by to bol povedal, keď sme boli napríklad na dovolenke na lodi s našimi kamarátmi, že jedného dňa skončíme spolu. Možno si mi dával letmé náznaky, ako vyzeráš ako víla, alebo budeš dobrá mama, ktoré si stále pamätám a hrejú ma pri srdiečku. No mňa to v kútiku srdca vždy k tebe ťahalo. Vždy som si hovorila, že kto vie, ako by nám spolu bolo. Raz dávno, ešte ako kamoš, si mi napísal, keď budem mať najbližšie frajera, tak mi budeš šepkať, čo mám robiť. Zhodou okolností si sa stal ním práve ty. A myslím, že si vedeme aj bez našepkávania veľmi dobre, pretože sme sa dostali až sem. Stojím tu pre tebou ako tvoja manželka. Si môj najlepší priateľ, tanečný partner, môj zabávač a hlavne obrovská opora. Navyše si ešte aj fakt sexy chlap. Si úžasný muž a vďaka mojej trpezlivosti na začiatku som sa mohla zmeniť z dievčinky na tvojho malého pyžmoníka. Život s tebou ma neskutočne baví a náplňa. Milujem naše výletové dobrodružstva, keď len tak sme niekde a túlame sa. Milujem tie chvíle, keď sedíš s gitarou v ruke v našej obývačke a z vedľajšej izby na teba dopadajú lúče západu slnka. Milujem náš výškový rozdiel, môžem si tak spokojne položiť hlavu na tvoj hrudník a cíti sa tak v bezpečí. A milujem rána a noci s tebou, lebo si prvý a posledný človek, s ktorým sa ten deň rozprávam. Pali, sľubujem ti, že tu budem vždy pre teba. Vždy ti utriem slzu a dám ti objatok či škrabku. Sľubujem, že ťa budem podporovať v tvojich snoch. Sľubujem, že ti vždy po príchode z práce zamávam. A sľubujem, že ti nebudem vypekať koláčiky, keď nechceš. Zároveň by som ti chcela poďakovať za tvoju lásku, podporu a za bezpečný prístav, ktorý v tebe mám. Nepoznám krajší pocit, ako byť pri tebe a s tebou. Milujem ťa a nikdy to nechcem stratiť. A dámy a páni, obrovský a ideme. 4 kroky hľava. Naspäť. Ešte raz. A po jedno, pozor po jedno. A znova 4 kroky. Ešte raz 4. Po jedno. Poďme, slide a tlesknúte. A ideme. Zvolný kolečko. Práva. Ráme vpred. To je ono. Druhá strana, ľavé ráme. Najdôležitejšie refrén, cúvame grafy. Naspäť. Ešte raz. Po jednom označil všetko škaredé. Ešte raz grafy. Potom úvod. A po jednom ideme na. A 4. A po jednom. Slide a tlesknúte. Zombie kolečko. A ideme refrén, cúvaj, graf. Otlačam po jednom a. Cúvaj. Pozor. Stojí, to je klasika, žextovka. Niky, ide refrén.
cielo